Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu a dnes sa spoločne pozrieme na náš obľúbený formát, a to spotrebované produkty za mesiace január a február v tomto roku. Dúfam, že dnes oceníte aj môj účes, pretože dnes sa mi veľmi páči, ako som si urobila tieto vlnky a nakoniec dnes ani nikam nejdem, hej, takže budem ich mať takto na doma. No a ak by vás zaujímalo, aký mám dnes rúž na perách, pretože ten sa mi tiež veľmi páči, je z tej novej kolekcie Hydramatic Shine z tých lesklých rúžov a je to oteň Rose Berry a z tých výrazných je toto asi môj najobľúbenejší oteň a je to taká krásna malinovo-červená farba. No a poďme sa teda vrhnúť na tie spotrebované produkty a dnes ich tu nemám až tak veľa, ale mám tu taký myš-maš rôznych produktov, takže začnem asi takými najväčšími, ktoré tu mám. Prvý z nich je táto soľ do kúpeľa, kúpeľová soľ na prechladnutie od značky Ezo. My túto veľmi radi kupujeme, pretože ona obsahuje aj nejakú špeciálnu zmes prírodných silíc, ktoré pomáhajú zmierniť príznaky chrypky a prechladnutia. A vlastne je to veľmi dobre na obchaté dýchacie cesty. Používame to nielen my, ale dávame to hlavne aj Olivii, keď sa kúpe. Má to aj veľmi takú príjemnú mentolovú alebo eukalyptovú vôňu. A čo sa týka pomeru, že vlastne toho produktu je tu, myslím, áno, 1200 gramov a stojí to, myslím, niečo okolo 4-5 eur. Dá sa to kúpiť, my to kúpime väčšinou v Kauflande, ale už som videla aj, že Ezo sa dá kúpiť normálne v DM-ku, lenže v DM-ku som presne túto na prechladnutie nenašla. Tak neviem, či len aktuálne práve v tom DM-ku, ktorom ja som bola, nebola. Ale pomer toho vlastne, čo som chcela povedať, 1200 gramov vzhľadom k tej cene je asi najlepšie, pretože samozrejme mne potom predavačka odporúčala značku Knipe, ale Knipe má menší ten objem toho produktu a stojí viacej, takže mne sa zdá toto lepšie. No a šampón, ktorý kupujeme stále dookola, je tento Head & Shoulders. Je to tento konkrétne s kokosovým olejom na hydratáciu vlasov. Je to super šampón, proste nám pomáha, nemáme potom lupiny, ani ja, ani manžel, takže preto ho kupujeme. A kľudne mi môžete napísať, aký šampón používate aktuálne vy, pretože ja by som si chcela kúpiť nejaké nové šampóny, pretože to, čo tam aktuálne teraz mám, a mám tam napríklad aj Hairburst šampón a kondicionér, ale ja mám pocit, že mi to vôbec neumýva vlasy, že mám po nich vlasy proste nejaké také masné, že hlavne tu takto pri temene, na tom temene hlavy, tak neviem, a pritom sú to dosť drahé šampóny podľa mňa. Veľmi sa mi páči značka teraz Elseo, ktoré majú také dve nové rady, myslím biela s červeným a potom ešte taká ružová, ale myslím si, že ten šampón je celkom aj dosť drahý. Aspoň na moje pomery, ja si nezvyknem takéto drahé šampóny kupovať. Takže budem rada, ak mi odporúčite vaše obľúbené šampóny, ktoré používate a či máte prípadne skúsenosť aj s tými novými Elseo. Ďalší produkt, ktorý tu mám, som nestihla úplne že celý dopotrebovať a je z Avonu od značky Avon Encanto Intense a je to tá moja obľúbená vôňa z slivkou a orieškami, ale nestihla som to dopotrebovať, pretože tento krém som mala vlastne hore v sprche a ja sa málo kedy hore sprchujem, väčšinou používam teda dolnú kúpeľňu a vlastne už to začalo tak zvláštne ani nevonieť, ale áno, ono to stuhlo. Takže mala som to tam asi od leta, čiže niekoľko mesiacov otvorené, čo je mi veľmi ľúto, pretože bol to veľmi dobrý telový krém. No a do sprchy veľmi rada používam tento čistiaci gel 3 v 1. Dá sa používať klasicky ako čistiaci gel, potom ešte aj ako odličovač pleti a aj ako maska. Ja ho používam klasicky ako čistiaci gel. Ono má veľmi také príjemné krémové zloženie a myslím, že raz som niekde aj čítala, že tým, že ste aj v sprche, je tam vlastne tá horúci vzduch alebo je tam proste teplejšie, tak malo by to aj lepšie nejako odstraňovať tie nečistoty a ten make-up v tváre, takže toto je za mňa jeden skvelý produkt do sprchy. Moju obľúbenú masku Planet Spa s olivovým olejom, taktiež z Avonu som dopotrebovala. Ja Planet Spa proste z Avonu úplne zbožňujem. Je to fakt kolekcia, ktorá je na taký domáci wellness, na domáci relax. A táto maska bola úplne super, že je krásne hydratačná. A ona jemne obsahuje aj také jemnučké čiastočky. Nie je to úplne že ako peeling, ale potom keď si dávate dole tú masku, tak vám to príjemne premasíruje tvár. Je príjemne hydratačná. Mne táto línia s olivovým olejom ešte aj nadhne tak jemne, možno bylinkovejšie trošku vonia, takže ja túto masku úplne zbožňujem.
Na tvár som taktiež veľmi rada používala túto Alverde rúžovú pleťovú vodu, ktorá, prvá vec, nádherne vonia a má aj veľmi príjemný ten aplikátor, takže naozaj veľmi príjemne sa aplikuje na pleť. Tá rúžová voda je veľmi prospešná pre pleť, obsahuje to teda biorúžu a vlastne je ideálna aj na citlivú pleť, je obohatená o rastlinný glycerín. Je veľmi taká príjemná, osviežujúca a je to aj skvelý tip na to, ak máte nejaké produkty séra, ktoré sa majú aplikovať na vlhkú pleť alebo proste na takú navlhčenú pleť, tak je to skvelý tip vlastne predtým si nastriekať s takouto pleťovou vodou tvár. Môžete to klasicky používať aj ako pleťovú vodu, ale ja som túto pleťovú vodu najčastejšie používala so sérom, ktoré vám za chvíľočku ukážem. Každopádne odporúčam. No a sérum, ktoré by sa malo aplikovať na takú práve navlhčenú pleť, je toto z Avonu, hydratačné s kyselinou hyaluronovou, s 3,5% kyselinou hyaluronovou, ktoré je jedno asi z mojich najobľúbenejších. Je to sérum, ktoré nevolá sa to sérum, volá sa to vyplňujúca starostlivosť na pleť, ktorá je skvelá na hydratáciu pleti, obsahuje 3 veľkosti molekuly kyseliny hyaluronovej, je veľmi príjemné na pleť, je vhodné pre všetky typy pleti, aj pre všetky vekové kategórie, dokonca aj pre mužov. A ja stále hovorím, že ak hľadáte nejaké sérum, s ktorým by ste chceli začať, tak určite odporúčam toto. Ja už mám asi, ja už ani neviem, koľké balenie, ale určite vám ho odporúčam. Taktiež vám odporúčam aj toto Enyu Power Serum, ktoré je taktiež jedno z mojich asi najobľúbenejších a už neviem, koľké balenie mám. Krásne rozjasňuje pokožku, obsahuje protinol, čiže vlastne bojuje proti 7 príznakom starnutia. Ja si myslím, že po tomto sére ja mám asi najkrajšiu pleť, keď ho vlastne používam. A ja teda najčastejšie používam kombináciu týchto dvoch sér s tým, že kyselinu hyaluronovú si dávam večer a toto Power Serum, keďže má také zloženie s jemnými rozjasňujúcimi čiastočkami, tak väčšinou používam ráno. Každopádne môžete ich používať aj spolu a obe môžete používať aj ráno, aj večer, takže kľudne možno by vám stačilo jedno, ale mne sa osvedčila kombinácia oboch naraz. No a čo som mala veľmi rada a vlastne nestihla som to spotrebovať, je tento produkt a volá sa to pozbudzujúca pleťová starostlivosť. Toto bolo ešte z línie Enyu Perfect Skin. Ak si pamätáte, na túto líniu bola taká krásna, ružová, bola určená pre dámy alebo pánov od toho veku 25+, nádherne celá táto línia voňala. Ja som milovala tieto produkty a neviem, prečo sa už Avone nepredávajú, alebo nemáme nejakú takú podobnú líniu, ako je táto, pretože myslím si, že takto. Ak chcete používať nejaké séra, čistiace produkty z vlastne kolekcie Enyu, tak si tam nájdete aj vlastne, keď máte 20-25+, ale ak by ste chceli používať nejaké tie Enyu krémy, tak vlastne až tá línia Reversalist začína na tom dennom a nočnom a to je línia, ktorá určená skôr tak 30-35+, aj keď je tam pár produktov, ktoré napríklad na citlivú pleť, alebo ten Hydra Provita D, ktoré dali by sa používať, ale naozaj mi chýba taká tá kompletná starostlivosť od toho 20-25 veku života z linie Enyu, takže ja dúfam, že sa to ešte niekedy vráti. Každopádne táto pleťová voda bola úplne super, bola dala sa používať ako pleťová voda alebo kľudne vlastne ako toto vlastne, že na navlhčenie tej pleti. Ale ja som to nejak úplne mala vzadu v zásuvke a keď som to včera chcela použiť, tak už to zmenilo aj nejak svoju vôňu, že už to tak pekne nevonia. Takže asi to už nebudem používať na tvár, ale a naozaj stačilo toho maličko a tá pleť bola krásne taká ako keby rozžiarená, veľmi pekná. Veľmi ľutom je toho produktu, že už sa nedá kúpiť, každopádne bol super. Mám tu ešte jeden produkt z tej linie Enyu Perfect Skin a toto bol denný krém, ktorý obsahoval ochranný faktor 25. Mala som ho v takejto mini verzii a ja som si ho tiež odkladala, že keď niekam pôjdem na cestovanie a tak, tak aby som mala takúto menšiu verziu. Toto bol úžasný krém, ktorý nádherne sa vstrebával, nádherne hydratoval, prekrásne voňal, takže tiež sa už nedá zohnať, čo je mi veľmi ľúto, ale bol úplne super. Ďalší z mojich obľúbených produktov je tento fixačný sprej. Ja ho tu mám ešte asi toľko to máličko, ale už mám nové balenie, pretože toto už je staršie balenie, keďže toho produktu vám stačí strašne málo a podľa mňa to aj veľmi dlho vydrží, takže určite sa oplatí investovať. No, stojí to asi 4 alebo 5 eur v Avone, hej, takže nie je to nejaká bohvieaká investícia, ale krásne vám to zafixuje make-up s tým, že ten make-up proste nevyzerá sucho počas celého dňa, takže ja to veľmi rada používam a
dokonca aj na klientky, keď líčim. A mám pocit, že potom ten make-up naozaj na tej pleti tak splynie s pleťou a vyzerá to veľmi pekne. Každopádne odporúčam. A dokonca ten nový, lebo toto bol len fixačný, ale ten nový dá sa použiť aj ako podklad, čiže pred make-upom, aj ako fixačný sprej vlastne na konci, takže určite vyskúšajte. No a mám tu aj krémy, ktoré som spotrebovala. Prvý je ten, čo som vám pred chvíľou spomínala. Je to línia z Avonu Enyu Sensitive, ktorá taktiež obsahuje proteínov. Je to línia, ktorá je určená na citlivú pleť. Neobsahuje žiadny ochranný faktor, takže dá sa používať ráno aj večer. A toto ja veľmi odporúčam aj pánom. Keď sa ma pýtajú, že vlastne ktorý krém je pre nich vhodný, tak ja si myslím, že veľa pánov má aj citlivú pleť. Takže toto je skvelá voľba. Super je, že ten krém nejak zvláštne nevonia, takže napríklad ak to niektorí páni možno nemajú radi, tak je to fajn. Ja tento krém veľmi rada používam, aj keď nemám citlivú pleť. Celkovo ja tú líniu na citlivú pleť veľmi rada používam, pretože podľa mňa sú tam veľmi dobré produkty. Každopádne tento krém vám určite odporúčam. A tiež vám odporúčam aj túto nočnú hydratačnú masku, ktorá už ale nie je v takomto sklenenom obale, ale teraz je klasicky v takej plastovej tube. Je jej tam viac, pretože toto je 50 ml krém a teraz sa to predáva 75 ml balení. Je to krém, respektíve je to maska, ktorá sa používa ako krém, čiže večer si ju nanesiete na pleť a vlastne vy ju nezmývate. Má také gelové zloženie, obsahuje tiež kyselinu hyaluronovú aj bambucké maslo, ktoré vlastne to bambucké maslo to zabezpečí, že to uzamkne tú kyselinu hyaluronovú vo vašej tvári a následne tá pleť je ráno krásne hydratovaná. Túto masku môžete používať buď napríklad každý druhý, tretí večer, alebo môžete ju používať napríklad teraz, keď vlastne skončí to zimné obdobie, nastanú teplejšie dni, na ktoré ja sa veľmi teším, tak to môžete predtým používať napríklad ako kúru. Že poviete si, že raz do mesiaca, povedzme prvý týždeň alebo posledný týždeň, 7 krát za sebou, 7 večerov za sebou si naniesiete túto masku. Podľa mňa je to skvelý produkt za podľa mňa super cenu, ak si porovnám to, aké účinky má táto maska, takže určite vyskúšajte. Spotrebovala som aj dve vône. Prvá z nich je táto, Attraction Sensation. Určite, ak ste v Avone, alebo možno aj nepoužívate až tak často produkty z Avonu, tak Attraction určite poznáte. Toto je z kolekcie Sensation a je to vôňa, ktorá bude končiť. Takže ja už som ju mala len maličko, takže som sa ju snažila dopotrebovať. Bola to krásna vôňa. Mne tá klasická zlatá Attraction je, na mňa je dosť taká sladká a dosť výrazná. Toto bolo také jemnejšie a tiež sladké, ale trošička menej, takže túto som veľmi rada používala a počúvala som na ňu same chvály. A druhú vôňu, ktorú tu mám, tak som zvedavá, koľko z vás si bude pamätať túto vôňu, pretože je to táto vôňa a je to vôňa Outspoken by Fergie, taktiež z Avonu. A je to vôňa, ktorú ja som mala naozaj veľmi dlho v zásuvke. A nakoniec sme ju spotrebovali v kúpeľni, na vecku teda. A je to vôňa, ktorá mne úplne pripomína tretí ročník na vysokej škole, kedy som písala vlastne bakalárku, pretože vtedy som túto vôňu používala aj do školy, aj na diskotéku, alebo do baru, keď sme išli. Takže mi to veľmi pripomína také tie krásne dni na tej vysokej škole. Je to vôňa, ktorú ja som si naozaj šetrila, aby som ju mala a potom vlastne ona už aj skončila a tak. Takže už som sa poučila z toho, že vlastne neodkladám si tie veci, ale naozaj, keď sa mi páčia, tak ich používam a to radím aj vám. Pozerám, že z telovej starostlivosti tu mám len tento krém na ruky z linie Avon Care s avokádom. Táto línia s avokádom nádherne mne vonia, je taká príjemne svieža. A tento krém myslím, že som mala aj v práci na stolíku, takže tam som ho dopotrebovala. Ja tieto krémy z línie Avon Care mám veľmi rada, pretože krásne voniajú a príjemne hydratujú ruky. Alverde tu mám ešte jeden produkt a toto som mala v adventnom kalendári, ale keďže ja neviem po nemecky, tak som si ani nebola istá, čo je to, pretože ja som si najprv myslela, že je to ten olej na nechtovú koštičku, lenže potom nejaká vlastne iná youtuberka alebo blogerka alebo tak, ktorá si otvárala presne taký istý kalendár ako ja, tak hovorila, že je to olej na pleť. Takže ja som to síce používala na nechtovú koštičku, ale mám tam teda iné produkty, ktoré na tie nechty používam, tak na toto som nejako zabudla a už to zvláštne vonia, takže toto už vyhadzujem.
Ďalej tu mám 4 takéto masky na tvár, respektíve toto boli tie také nálepky na akné z Avonu z linie Clear Skin. Bolo ich tam 12, obsahujú kyselinu salicylovú a nejaké extrakty z botaniky. Malo by to pracovať až 8 hodín. Ja som si to dávala hlavne na noc, keď som išla spať. A čo vám musím povedať je, že ono to nejako... nevyzmizikuje hneď do rána tú výrážku, ale keď som mala hlavne tie také boľavé výrážky, ktoré vás bolia a proste ešte sa nedajú vytlačiť, ale na tej pleti ich vidno normálne ako nejakú sopku, že sú proste také vystúpené, tak mala som pocit, že keď som si dala túto nálepku, tak ten ako keby, ja neviem, či je to opuch, tak proste ako keby do rána sa tak utlmil a aspoň sa to dalo prekryť s tým make-upom, takže toto som rada používala a už som si kúpila aj ďalšie balenie. Ďalšie som tu mala od značky Trendy Dab, tie vankušiky pod oči. A toto boli nejaké Polar Lights. Neviem, či sa to dá ešte objednať, kúpiť teda, lebo ja som to, myslím, v nejakom výpredaji kupovala za euro, alebo možno aj 90 centov. Ale asi by som si to viac nekúpila, pretože bolo to, tie vankušiky boli naozaj len veľmi také tenučké a nemala som pocit, že by mi to až tak ukľudnilo to očné okolie, pretože ja väčšinou, keď nespím a potom na druhý deň, napríklad ako dnes, že idem točiť alebo ideme niekam, tak vtedy si ráno hlavne dávam tie vankušiky, ktoré ja mám aj v chladničke. A mám rada, keď proste mi ukľudnia to očné okolie, naozaj ho tak schladia. A toto, keďže to bolo naozaj len také látkové a veľmi také tenučké, tak mám pocit, že to veľmi málo urobilo pod tými očami, takže radšej mám tie také gélové vankušiky, napríklad od značky Balea. A potom som tu mala takúto z Avonu masku na energiu pleti s extraktom z papáje a táto bola fajn. Tuto som mala veľmi rada, ona bola aj myslím, že taká ani nie, že peelingová, ale veľmi taká príjemná, aj čistiaca teda. A mala som ju naozaj veľmi rada, ale myslím si, že tieto masky sa už nedajú objednať, čo je možno trošku škoda, pretože a oni mi chýbajú také tie jednorázové masky. A potom to mám túto, ktorú vám asi ukazujem v každých týchto spotrebovaných produktoch, pretože kupovala som si vtedy zostylované také väčšie balenie, je to značka Farmstay a táto je z liči a je veľmi príjemne chladivá, takže túto mám tiež veľmi rada. A čo vám v každých spotrebovaných produktoch ukazujem, sú taktiež tieto odličovacie tamponiky od Evelyn 140 kusové, ktoré ja mám veľmi rada a kupujem si v podstate asi iba tie. Náhradné tekuté mydlá, takéto náhradné veľké balenia tu mám. Toto je značky Bevola, čo sa predáva myslím v Kauflande. Toto bolo s mliekom a s medom. Toto bolo veľké také litrové balenie. Malo to len veľmi jemnú vôňu, ale neviem, či by som si tieto už viac kúpila, pretože za mňa to boli také obyčajné a viacej mi vyhovujú tieto od značky Balea. Toto navyše nádherne vonialo, bolo to s kokosom a broskyňou. Toto síce malo len 500 ml, ale myslím si, že stojí to asi niečo okolo eura, euro 20-30 a toto myslím si, že tiež asi nejak tak stálo. Takže toto ma veľmi bavia viacej tieto, pretože tieto od Balea majú aj nádherné vône. Ukážem vám ešte jeden produkt, ktorý som mala v rámci nejakého testovania a potom už tu mám len dekoratívnu kozmetiku. A to sú tieto gumové medvedíky od značky Venira na vlasy, nechty a pleť. Bol to produkt, ktorý ja som dostala vlastne v rámci nejakého instagramového profilu, do ktorého som sa zapojila, že vlastne teraz už je viacej takých profilov, že sa chcete zapojiť do nejakého testovania, tak mňa vtedy vybrali na tento doplnok stravy. Balenie obsahovalo 60 týchto medvedíkov s jahodovou príchuťou, ktoré boli úžasné. Chuťovo naozaj úžasné. To ako keby ste jedli proste nejaké jojo cukríky alebo Haribo. Veľmi príjemné na chuť. A čo sa týka tých účinkov, tak ja si myslím, že ja som to teda používala 60 medvedíkov, teraz nie som si istá, či jeden na deň to bol, alebo jeden medvedík dvakrát denne. Ale ja som to teda používala asi myslím, že jeden každý deň a ja si myslím, že by sa mali takéto produkty dlhodobejšie používať, aby možno sme videli nejaké výsledky. Každopádne bolo to fajn, ale ja už by som si to asi viacej nekúpila. Pre
prejdeme teda už na tú dekoratívnu kozmetiku. Čo už teda vyhadzujem, je táto bronzujúca a rozjasňujúca paletka, ktorú som takto dopotrebovala. Ona sa mi aj rozbila a ináč niekedy niečo sa rozbije, ja mám strašné nervy z toho potom to používať. Ale myslím, že mi to asi spadlo v kúpeľni. Každopádne vidíte, že tieto bronzujúce púdre som veľmi rada používala a nielen vlastne na vlastne to korigovanie tváre alebo rozjasnenie, ale ja som to používala aj ako očné tienie, takže to bolo naozaj taký variabilný, fajn produkt. Aj tie rozjasňujúce očné tienie sú, teda tie tienie tu na, sú fajn, ale teda už mám iné, takže toto už budem vyhadzovať, už je to celé rozbité. A už sa to vlastne ani nedá objednať, takže tak. Od Trendy Dab, taktiež z adventného kalendára, som mala takúto lícenku vo tieni 010, ktorú som, pozrite sa, ako spotrebovala. Ja som ju používala skôr na také bežné dni, keď som bola len doma, alebo tak. Bola to veľmi príjemná taká marhulková lícenka, čo mne trošička, nie že vadilo, ale ja skôr preferujem lícenky, ktoré majú nejaký v sebe taký shine, alebo nejaké trblietky, alebo proste, že to vyzerá tak šťavnatejšie. Toto bola matná lícenka, ja ako hovorím matná, licenky nemám až tak rada, ja mám naozaj rada aj veľa licenky a nech sa to tam tak pekne trblieta. Každopádne bola fajn, ale ak by som ju mala používať napríklad do práce, že idem na 8 hodín, tak to mi nevydržala. Toto mi na nej trošku vadilo, že ona mala naozaj veľmi krátku výdrž. Ja keďže mám masné očné viečka, ja väčšinou musím použiť nejaký podklad pod očné tiene, aby mi tie tiene vydržali. Mala som aj tento od značky Flormar, Good Lids Only. Bol fajn, myslím si, že bol jeden z takých priemerných. Bol taký príjemne krémový. Nechcem to otvárať, pretože on už mi celý tak nejako obschol a urobím si tu bordel, ale mal aj taký príjemný aplikátor. Myslím si, že nestal ani veľa, ak si spomínam možno nejaké 4-5 eur. Každopádne bol taký priemerný, takže ak by som hľadala ďalší nejaký podklad pod očné tienie, tak asi si budem hľadať niekde inde. No a mám tu aj moje obľúbené špirály, ktoré som dopotrebovala z Avonusu obe. Prvá je táto Legendary Lens, ktorú odo mňa poznáte určite. Ja asi mám najradšej úplne túto špirálu, pretože veľmi mi vyhovuje jej kefka, že je taká menšia, štetinky sú blízko pri sebe a toto dokonca bol aj nejaký odtieň brown black, áno, takže ona bola aj veľmi taká pekná, prirodzená na bežný deň, ja som ju používala do práce. A druhú moju obľúbenú mám túto Delightful False Lash, je to vlastne ako keby náhrada za špirálu Euphoric. A tuto tiež mám veľmi rada, má tvar presýpacích hodín a taktiež štetinky veľmi blízko pri sebe. Ja mám rada, keď proste tie štetinky sú naozaj nahusto, aby vlastne zvýraznili mi každú riasu, pretože ja tých myhalníc nemám až toľko veľa, ale vlastne snažím sa zachytiť každú jednu, takže toto sú moje dve obľúbené z Avonu. A posledný produkt, ktorý vám tu dnes ukážem, je tento tonovací balzam na pery z Avonu. Toto bol odtieň Pink a ja som ho vlastne ani nespotrebovala, pretože mi ho zlomila Olivia. Takže ona ho vlastne celý zlomila, pretože si ho vyťahla celý a vlastne keď si to dávala na pusu, tak sa to zlomilo. Takže už to vyhadzujem. Bolo mi to veľmi ľúto, pretože ja tieto balzamy používam veľmi rada, pretože je to produkt, ktorý jemne tónuje. Zároveň nepotrebujete k tomu ani zrkadielko, to znamená, idem niekde, rýchlo si pretriem tie pery, krásne to zhydratuje a vyzerá to veľmi pekne prirodzene, tak šťam na to. A musím povedať, že už v poslednom čase musím dávať veľmi pozor na moje produkty, pretože Olivia čím je staršia, tak tým viacej chce sa maľovať, líčiť, všetko mi tu berie, keď mi prídu nejaké novinky, ona hneď ide skúšať a častokrát ja napríklad, keď mi prídu nejaké očné tiene, povedzme, tak chcem ich napríklad prvé nafočiť, keď sú také pekné, ešte nezababrané a ona hneď do toho ide prstami, takže naozaj je to veľmi náročné, ale tak myslím si, že asi má byť pokom. Tak, to by malo byť všetko, čo ja som vám chcela ukázať a povedať v dnešných spotrebovaných produktoch. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Určite mi napíšte nejaké tipy na šampóny, ktoré používate. Ja sa budem veľmi tešiť a budem sa tešiť, ak sa uvidíme aj pri ďalšom videu. Ahojte!